Toto je tvoje na 24 hodín. Najskôr som musela vysvetliť, čo ako presne funguje, keďže nie je fotograf. To je super fotka. A ako vidíš, tak foťák začal hneď aj používať. Zachytával všeličo možné. Ako to dopadlo? Toto je môj statív, ktorý som použila, nič lepšie som nemala vtedy. Je tak divne zaostrané. Jasné, takéto fotky to musia byť. Daj mi vedieť, či aj teba priateľ alebo manžel fotí vždy, keď vyzeráš najhoršie. To je tu zaostrené na moju ruku z neznámeho dôvodu. Tak toto presne dopadne, keď sa budete fotiť alebo natáčať s oknom za sebou. To je tak zvláštne zaostrené zase. Tiež ten pes je taký extrémne presvetlený. Možno to tak práve malo byť, keď je veľa fotiek zaostrených na to pozadie. Toto je veľmi pekná fotka. To začína byť taký ten rytier bez hlavy. Toto mala byť asi fotka, len trochu iné tlačítko štikol. No moc mi to veru nešlo, ale snažila som sa, snáď sa cení. Bol to zaujímavý experiment. Niektoré fotky vyzerajú aj dosť dobre a daj mi vedieť v komentári, ktorá fotka sa tebe najviac páči.